nasledujúcom videu si ukážeme, ako vystavíte faktúru vášmu odberateľovi. Z položky faktúry zvolite vystavenie faktúry. Faktúru vytvoríte kliknutím na tlačidlo Nová faktúra v pravom hornom rohu obrazovky. V ľavom hornom rohu faktúry sa nachádzajú informácie o dodávateľovi, ktoré máte už automaticky vyplnené. Kliknutím na okienko s nápisom Vlož logo sa vám otvorí priečinok, z ktorého si môžete načítať svoje logo. Na pravej strane vyplníte údaje o odberateľovi, ktorého si môžete vyhľadať v registri firiem a jeho údaje sa vám automaticky načítajú. V prípade, že má váš odberateľ inú poštovú ako fakturačnú adresu, zvolite možnosť zaslania pošty na inú adresu a vyplnite ju tam, kde sa predtým nachádzala fakturačná adresa. Fakturačná adresa sa vám v takom prípade bude zobrazovať pod poštovou adresou. Následne vyplníte dátum vystavenia a dátum dodania faktúry. Oba tieto dátumy sú automaticky nastavené na deň, v ktorý faktúru vystavujete. Dátumy môžete meniť prostredníctvom kalendára, rovnako ako dátum splatnosti, ktorý môžete nastaviť aj konkrétnym počtom dní, ktoré uplynú od dátumu vystavenia faktúry. Ako ďalší vyplníte váš IBAN a variabilný symbol predstavuje číslo faktúry. Zvolite spôsob úhrady, dodania a prípadne aj číslo objednávky. Určite tiež menu, v ktorej bude faktúra vystavená. Na výber máte 5 prednastavených mien, no ak potrebujete pridať inú, stačí napísať jej názov a táto mena sa automaticky uloží a bude sa zobrazovať pri vystavovaní ďalších dokumentov. Takisto môžete pridať aj vlastný spôsob úhrady a dodania. Ak máte tieto údaje vyplnené, môžete prejsť na zadávanie fakturovaných položiek. Zadáte názov položky, jej množstvo v daných miernych jednotkách, cenu bez DPH a určite výšku DPH. Na pravej strane sa vám objaví cena položky v stanovenom množstve aj z DPH. K danej položke je tiež možné pridať zľavu, a to buď v percentuálnej podobe, alebo ako konkrétnu sumu bez a z DPH. V prípade fakturácie ďalších položiek jednoducho pridáte ďalšiu položku a v prípade omylu ju vymažete stlačením krížika. Môžete si všimnúť, že v pravom dolnom rohu sa vám zobrazí celková suma faktúry bez aj z DPH a zároveň je možné uplatniť zľavu na celý doklad. Na faktúre je tiež možné vidieť priestor pre záverečný text. Do pravého dolného rohu pod celkovú sumu dokladu môžete tiež vložiť pečiatku a podpis podobným spôsobom ako logo. V ľavom stĺpci máte zoznam vytvorených faktúr, ktoré môžete filtrovať, zoradiť podľa potreby a taktiež hromadne exportovať. Vedľa každej faktúry je možnosť faktúru tlačiť, stiahnuť ako PDF súbor, odoslať e-mailom, uhradiť, kopírovať alebo odstrániť. Rovnaké menu sa nachádza aj v priestore nad faktúrou. Okrem toho, tu však máte možnosť po rozkliknutí záložky viac vystaviť faktúru v anglickom a nemeckom jazyku. Môžete si ju stiahnuť ako PDF súbor, zaslať e-mailom alebo tlačiť. Takisto môžete k faktúre vytlačiť príjmový doklad, potlačiť obálku formátu DL a vystaviť ďalšie doklady, ktoré si predstavíme vo videu Pokročilé funkcie ICROSu.